keď pospolitý ľud utláča vrchnosť. Čo sa tu flákaš? Zachrániť ho môže iba svojrázna družina. Už len zbíjať nám ostáva. Ale nie je. Prepad ako prepad. Na prvýkrát to hľadám nebo až také zlé. Poctivý tréning robí majstra. Vážený, budeme to trénovať, až budete černí. Prepač. Nový komediálny seriál Uhorčík. V sobotu o 20.35 na Jojke. Ešte nikdy v živote ma nikto takto krásne neozbíjala.